Máme nájsť priesečník grafu kvadratickej funkcie s osou y. Vieme, že bod, ktorý pretína os y, bude na tej osi y. To znamená, jeho súradnice x-ové budú 0 a druhá súradnica bude y. To znamená, že mne stačí vypočítať funkčnú hodnotu v bode 0 danej kvadratickej funkcie, čož je minus 0 na druhú plus 2 krát 0 minus 2. Čiže y v bode 0 sa rovná minus 2. To znamená, že jeho súradnice budú 0 minus 2. To znamená, ak tu je minus 1, tu je minus 2. To znamená, že tento bod, označme ho A, bude mať súradnice 0 minus 2. Úloha je vyriešená.